Milí kolegovia, pozdravujem vás. Prihováram sa k vám tesne pred voľbami do Asociácie rozhodcov. V prvom rade mi dovolte na konci aktuálneho volebného obdobia poďakovať za činnosť jej predsedovi Jánovi Tomčíkovi, sekretárovi Dušanovi Štofikovi a členom výkonného výboru Ivanovi, Petrovi, Tónovi a Julovi. Obetovali ste v prospech asociácie množstvo času, za čo si poďakovanie určite zaslúžite. Veľmi ma mrzia reči z posledných dní o tom, čo som si to dovolil ísť kandidovať na funkciu predsedu asociácie. Je mi ľúto rečí o tom, že svojim rozhodnutím idem proti Jánovi Tomčíkovi, proti predsedovi komisie rozhodcov Mírovi Jaškovi, či dokonca proti samotnému prezidentovi futbalového zväzu. Nie, nebojujem a neidem bojovať proti niekomu. Chcem ale bojovať za rozhodcov, za asistentov a tiež za pozorovateľov rozhodcov. Množstvo vecí sa podarilo, no sú oblasti, v ktorých asociácia až tak úspešná nebola. Dotknem sa v prvom rade odmien pre delegované osoby, čo je téma, ktorá sa bytostne týka každého jedného z nás. Na zvýšenie odmien sa roky zabúdalo. Ráznejšie kroky začala asociácia podnikať až v momente, keď bola už situácia v rozhodcovskom zbore neúnosná. Tak to ale fungovať nemá. Kolegom, ktorí podstúpili náročné rokovania s vedením futbalového zväzu a ktorých som sa v záverečnej fáze osobne zúčastnil, patrí samozrejme vďaka. No asociácia tu je 25 rokov a až 18 rokov na jej čele stojí Jano Tomčík. Okrem neho asociácii šéfoval aj Miro Jaška a Artúr Jakubec. Vždy je jednoduchšie zahasiť malý požiar, ako zahasiť horiacu bytovku. Adekvátne ohodnotenie je pritom prvým predpokladom úspešného fungovania. Náš vlak už ale odišiel, inflácia rapidne znehodnotila naše odmeny a predstava ich dorovnania je skôr utopická. Každý nech si už sám odpovie na otázku, kto je za aktuálny stav zodpovedný. Vinu ale neháčme na futbalový zväz. Asociácia rozhodcov nie je združením, ktorého hlavnou náplňou je preobliekať rozhodcov. Je to odborová organizácia rozhodcov, ktorá má hájiť záujmy delegovaných osôb a zároveň ich chrániť. Chrániť pred útokmi novinárskej obce, chrániť pred výhrážkami. Nie je možné, kolegovia, aby sa v dnešnej dobe vyhrážali bývalí vrcholní predstavitelia zväzu mladším kolegom, že v prípade hlasovania za Bednára idú proti Jaškovi či Kováčikovi a že si majú dobre rozmyslieť, ako budú hlasovať. Ešte raz, nebojujem proti nikomu, ale za niečo. Ďalšou oblasťou na zlepšenie je komunikácia medzi vedením asociácie a jednotlivými členmi. Oceňujem pravidelný newsletter, oceňujem zasielanie zápisníc zo zasadnutí výkonného výboru, no v zápisniciach musia byť všetky informácie, najmä tie dôležité. Tak by sa nestalo, že bola vytvorená tabuľka s návrhom na zvýšenie odmien rozhodcov, ktorú nikto z členov nevidel, a ktorá bola predložená na rokovanie ako oficiálny materiál asociácie rozhodcov. Pre mňa bol takýto postup veľkým sklamaním. Je dôležité, aby členovia vedeli i o obsahu jednotlivých rokovaní s vrcholnými predstaviteľmi zväzu či partnermi. Za túto moju legitímnu aktivitu som bol v úvodzovkách odmenený nižším miestom v rankingu medzinárodných asistentov rozhodcov, ktorý je každoročne predkladaný a schvaľuje ho výkonný výbor Slovenského futbalového zväzu. Takýto prístup odmietam, toto nie je moja pracovná metóda a verte, že asociácia bude bojovať za každého, kto bude mať nejaký pocit neprávosti. Ak sa ešte vrátime k téme odmien a rokovaní s vedením futbalového zväzu, je nevyhnutné, aby mali členovia kompletné informácie. Čo bolo prerokované a čo naopak prerokované nebolo. Prerokovaná bola napríklad prvá fáza zvýšenia odmien vo výške 100 000 eur od 1. januára 2026, ale ďalšie postupné zvyšovanie od 1.7.2026 a od 1. januára 2027 v súhrnej výške 250 000 eur, to už prerokované nebolo. Pôvodná požiadavka na navýšenie odmien tak, aby dorovnali infláciu, teda nejedná sa o zvýšenie, ale iba akési dorovnanie, bola na úrovni 585 000 eur. Na stole aktuálne máme postupné zvýšenie do sumy 350 000, navyše bez inflačnej doložky.
a je na každom jednom z nás, či sa s týmito informáciami dokážeme stotožniť. V každom prípade, aby sme dokázali veci správne vyhodnotiť, potrebujeme informácie. A tie sme kompletné nedostávali. Ďalšou témou je aplikácia RevHouse. Ja rozhodne vítam jej zavedenie, najmä z hľadiska spätnej väzby na situácie od komisie rozhodcov. Nastavenie jednotnej línie a jednoznačné postoje na konkrétne situácie v minulosti chýbali. Prístup k týmto informáciám musia mať aj pozorovatelia rozhodcov, o čom sme sa viac menej na zimnom seminári bavili, a teda toto bude vyriešené. Prekvapilo ma ale, že náklady na ročnú licenciu vo výške viac ako 10 000 eur znáša vo veľkej miere asociácia rozhodcov. Sumu 7 735 eur uhradila asociácia a suma 2445 eur bola hradená z prostriedkov konvencie rozhodcov. Podľa môjho názoru takáto aplikácia má byť hradená prioritne z prostriedkov konvencie. Práve tieto prostriedky sú určené na vzdelávanie a rozvoj rozhodcovstva. Milí priatelia, nie som žiaden revolucionár. Som asistent rozhodcu na prahu 40-ky s viac ako 210 ligovými štartami. Som vďačný každej jednej komisii, pod ktorou som pôsobil. Či už to bol Dušan Krchňák, Marián Ružbarský alebo Miro Jaška. Od každej som nabral na odbornosti. Ale ako to už v živote býva, niektoré momenty boli i o mojej odolnosti. Ale tak to má byť. Názorové nezhody nás a hnutie posúvajú vpred. Chcem byť predsedom, ktorý bude počúvať, ktorý si vypočuje názory rozhodcov, asistentov i pozorovateľov rozhodcov a na konci dňa bude hájiť prijatý konsenzus. Rozhodne nebudem ješitný a som pripravený na diskusiu so všetkými, ktorí o ňu budú mať záujem. Je jedno, či ste lígový rozhodca alebo nováčik v 3. lige. Máte právo vyjadriť svoj názor a za tento názor vás nik nesmie degradovať či dehonestovať. Zároveň musí byť každému členovi asociácie poskytnutý servis na rovnakej úrovni. Tak, aby sa v budúcnosti nestalo, že síce ligoví rozhodcovia mali dresy včas, no rozhodcovia v 3. lige či nováčikovia mali ledva jednu farbu dresov a na zápasoch tak vznikali situácie nehodné úrovne 3. ligy. Ako by teda podľa mňa mohla fungovať asociácia rozhodcov? Komunikácia v rámci asociácie rozhodcov bude otvorená. Informovať je potrebné o všetkých pripravovaných a prerokovávaných témach, nie o vybraných témach. Asociácia bude plniť funkciu rozhodcovských odborov, chrániť a podporovať rozhodcov, asistentov i pozorovateľov rozhodcov a reflektovať na ich potreby. Asociácia, jej predseda a výkonný výbor budú otvorení akejkoľvek konštruktívnej diskusii. Asociácia sa neuspokojí s čiastočným splnením jej finančných požiadaviek na odmeny delegovaných osôb. Je potrebné si položiť tiež otázku, či má byť aplikácia pre rozhodcov nákladom asociácie rozhodcov. Je potrebné realizovať medzi rozhodcami pravidelné dopytovanie, napríklad formou dotazníkov, čo bude priestorom na vyjadrenie pripomienok, návrhov, tak aby sme poznali všetky požiadavky jej členov. Je dôležité vyriešiť otázku cestovných náhrad vzhľadom k tomu, že časť rozhodcovského tímu v Nike lige cestuje na miesto stretnutia a časť do Banskej Bystrice. Je nutné zlepšiť krízovú komunikáciu v situáciách, kedy sú médiami a klubmi neoprávnene pranierovaní členovia asociácie. Je nutné postupnými krokmi, teda mediálnymi aktivitami, urobiť z rozhodcov reálnych ľudí a ukázať ich v ľudskom svetle. Voľba predsedu asociácie je demokratickou voľbou, o ktorej rozhodujú jej delegáti, rozhodcovia, asistenti či pozorovatelia. Zamyslíme sa, či sme dnes tam, kde chceme byť. A či sa vieme pozrieť dopredu s pocitom, že robíme maximum pre tých, ktorí prídu po nás. Ďalšie smerovanie asociácie je v našich rukách. Prajem vám šťastnú voľbu.